V Arduine používame 8-bitové PWM. Používame ho preto, lebo funkcia Analog Write je tak naprogramovaná. Mikrokontroler ATmega328P má však aj lepšie možnosti. Timer 1 je 16-bitový a preto je schopný generovať aj PWM s vyšším rozlíšením. O jeho možnostiach sa najviac dozvieme v datasheete v tabulke 15.5 k popisu registra TCCR1A. Máme k dispozícii 16 módov, ktoré môžeme využiť. Arduino využíva mód 1. Podľa tabulky si ho môžeme dešifrovať ako PWM Phase Correct 8-bit. Podľa tabulky vidíme, že hneď pod módom 1 sa nachádzajú ďalšie, ktoré majú 9 alebo 10-bitové rozlíšenie. Vidíme, že v tabulke je niekoľko módov s dosť podobnými názvami. Ako si medzi nimi vybrať? Pretože v tomto príklade budeme používať LED, nemusíme sa nad tým veľmi trápiť a použijeme na pochopenie ten najjednoduchší z nich. Budeme používať mód Fast PWM. Od tých zvyšných módov sa líši tým, že má dvojnásobnú frekvenciu. V tomto videu nebudeme meniť frekvenciu voči Arduinu, pretože pôvodné nastavenie nám bude pre malú LED vyhovovať. Ale je dobré vedieť, že frekvenciu ovplyvňuje nastavenie preddeličky, ktorú môžeme nastaviť pomocou bitov CS v registri TCCR1B. A pre každý mód nájdeme v datasheete aj vzorec, pomocou ktorého si frekvenciu vypočítate. Vráťme sa k samotnému nastaveniu PWM. Pre tento príklad použijeme mód 5, 6 a 7. Budeme ich postupne prepínať a sledovať, ako sa jas LED diódy mení. Jas budeme porovnávať s referenčnou hodnotou na timeri 2, ktorý bude mať stále 8 bitov. Mali by sme preto vidieť, že v 8-bitovom móde by mali obe LED svietiť približne rovnako a po prepnutí na 9 bitov by sa mal jas znížiť a po prepnutí na 10 bitov by sa mal jas znížiť ešte viac. Prečo sa to stane? Pretože pri väčšom bitovom rozlíšení timer počíta po väčšie číslo a pri rovnakej hodnote PWM, ktorá sa nastavuje v registri OCR, bude väčší pomer medzi vypnutým signálom a zapnutým. Aby sme to videli čo najlepšie, použijeme minimálnu hodnotu PWM, ktorú som nastavil funkciou Analog Write na hodnotu 1. Zapojenie elektrického obvodu nepotrebuje špeciálne vysvetlenie. LED spolu s rezistorom je na pine 9 a 10. Na pine 9 je výstup PWM pre timer 1 a na pine 11 je výstup PWM pre timer 2. Jas LED na pine 9 sa mení podľa očakávania a môžeme si to skontrolovať aj na výpise zo sériového portu. Popis programu spolu so zdrojovými kódmi nájdete v zalinkovanom článku, kde je všetko podrobne vysvetlené.